sa volá Pet Text. Takže môžeme ísť na to. Otázky mi bude dávať moja sestra. Takže prvá otázka, čo je to za zviera? Je to psík a je to psík. Môžete ho vidieť. Druhá otázka, aké je to plemeno? Je to Yorkshire Terrier Mini. Ako sa volá? Volá sa Chucky. Aké má prezývky? On má všelijaké prezývky, ale najviac ho voláme Chubby a jeho krstným menom. Obľúbená spomienka ako po piaté? Obľúbená spomienka je asi tá, že keď spal ako zabitý a ja som ho nevedela vôbec nájsť, lebo bol ešte malý tomu. To keď sme ho doniesli asi druhý deň. Po šieste, ako veľmi ho máš rada? Mám ho veľmi rada, veľmi. Po siedme, ako je starý? Má 3 roky. No bude mať 3 roky Po v máji. 8 zvláštne vlastnosti. To asi má každý pes, že spí na posteli a spí so mnou. A aj s ostatnými členmi rodiny. Takže Po 9, odkiaľ je? je to nedaleko Senice, myslím, že to boli Grbely alebo niečo také, ale presne neviem. A všetky otázky, čo mi dávala moja sestra, budú aj v popise. Takže čaute! Čaute! Čaute!